Je tu ďalší diel série Running on Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Kedy vznikol slávny portál s videami YouTube? 2005. YouTube 2005. Ktorý národ vymyslel pušný prach Číňania? Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Myslím, že je to ciferný súčet 8, 9, 16, 21, 24, 32, 36, 43. Ktorý autor býva nazývaný otcom science fictionu? Verne? Jules Verne. Ako sa volá vlastným menom Jaroslav Vrchlický? Jaroslav Vrchlický, tak typujme, že si aspoň dáme nápovedu. Emil Jakub Frída. Emil Jakub Frída. Ako sa nazýva tráviaci enzym v žalúdku? Pepsin. Ktoré zviera má najdlhšie nohy? Žirafa. Ktoré z toho hrnických číslic označuje 50 kúl? Grécka Hera je rímska Juno. Juno. Hera Juno. Ako dlho trvala vláda Márie Terezie? Možno, že aj 50 rokov. A nie, tak dáme 40. Doplňte chýbajúce číslo. No. 4, 9. 4 plus 9 je 13, krát 2 je 26. 5 plus 3 je 8, krát 2 je 16. Takže 7 plus koľko? Potrebujeme do 15, takže 8. 7 plus 8 je 15, krát 2 je 30. Giovanni Boccaccio bol prozaik žijúci. Mám medzi 14. a 15. Tak 14. Ktorú z verejných kníh nenapísal Karel Čapek? Klap zubová 11. Ktorý čierny obrys má rovnaký tvar ako predloha? Kmeň diskvalifikuje túto štvorku. Tu je na opačnú stranu to šikme, takže štvorka, dvojka idú fuč, aj peťka ide fuč. Takže zostáva 1, 3, 1, 3 a 6 nám zostáva. Teraz sú tam 3 medzere. Tu sú 3, tu sú 3, aj tu sú 3. Na tie medzere myslím, tu ich 1, 3, 6. Na tie medzere je to rovnaké. Tak čo tu, čo je tu iné? Aj tento vršok vyzerá byť rovnaký. Tuto sa mi to zdá byť nejaké krátke. Takže trojku by som vyradil, zostáva jednotka a šeska. Čím sa líšia jednotka a šeska? To je nejaký veľký výbežok. Jednotka to bude. Titanic sa potopil v roku 1912. Ktorá z verejných skratiek patrí organizácii krajín vyvážajúcich ropu OPEC? No tu je hlavný problém, málo času. Biela kocka nie je nikde, takže štvorka. Čože? Ja aj bol postavený. Ja som hľadal, nebol postavený.
Prvý život fuč. Aké číslo majú hasiči? 150, to sa podobá na tú hadicu. 150. Druhá svetová vojna sa začala v roku 39 v septembri. Môžem ten život získať späť. Rozmarnere to napísal Vančura. No koľko trojuholníkov tu je? Väčšinou zabudnem. Jeden veľký. Vyzerá to symetrické, tak potom by som to dal dvojnásobok. Jeden veľký. V tom jednom veľkom je 1, 2, to je dokopy. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ich je v tom. Veľký, 2, 3, 4, 5. Sú 2, takže 5 krát 2 je 10. 5 krát 2 je 10. No teraz sú aj takto v rohu. Lenže toto už bolo zarátané. Takže 1, pribudol iba 1 na opačnej strane. Všetko už bolo zarátané. Takže 11, 12. Potom máme trojuholník ešte aj takto, to je jeden veľký, toto bolo zarátané, toto som nezarátal. 1, 1, 12, takže toto by bolo, 12 bolo, pretože by 13, 14, 15, 16, radšej vymením otázku, ale nie, a už som to vymenil, moc som si nepomohol, takže veľký, v tom veľkom je takto veľký, takto veľký, takže 2, 3, 4, 5, 6, až 6 ich tam je, aj s tým veľkým, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a je to krát, 1, 2, 3, 4, 6, 4, 24, on také nič tu nie je, tak dám 25. Ale kde ten 25. je, to neviem. Vo filme Marečku podajte mi pero sa učil herec Jiži Sovák báseň, jak lvové bijem omžíže. Životy mám späť, takže video môže byť dlhé. Ktoré si to miesto nachádza v Taliansku? Verona. Ku ktorej európskej metropole sa poja príbehy o Romulovi a Removi, Rím. Tradičný indický odev pre ženy sári. Dobre nápoveda, to sa zíde. Výsledok rovnice. Sedmička. 9, 3, 8, 2. Výsledok je 7. Keby som to sčítal 12. Keby som to odčítal, to je 6. 12, 6. 12 minus 6 je 6. To mi nepomôže. Keby som to vynásobil, 27. Toto tiež vynásobil, 16. Tak nám vyjde 9. Kebyže sčítam toto s týmto, 17, 5. Ako dostať tú sedmičku. A toto sú grécke písmena. Či to má nejaký význam? Či mi to chce niečo naznačiť? Nejaké uhly?
čo? Ako dostať z týchto 9 deleno 3 sú 3. Vydeliť a sčítať. 9 deleno 9. Vyzerá to tak. Vydeliť a sčítať. 6 deleno na 1 je 6. 9 deleno 3 je 3. 6 plus 1 je 7. Sčítať to bolo. 9 deleno 3 sú 3. 8 deleno 2 sú 4. 3 plus 4 je 7. 9 deleno 1 je 9. Plus 3 je 12. Pasuje to. 6 deleno 2 je 3. 2, 3 plus 2 je 5, 4. Až tu to nevychádza. Sranda. Na prvých troch to vyšlo. 8 deleno 4 je 2. A to vyšlo. 6 deleno 1 je 6. 6 deleno 1 je 6. A čo mi to nevychádzalo? 6 plus 3 je 9. Ktorá značka nepatrí do koncernu Volkswagen? Myslím, že Opel tam nie je. Zatiaľ stále plný počet životov. Ktoré krajiny spolu bojovali v storočnej vojne? Francúzsko, Anglicko. Žalude nájdeme na Dube. Vysel do Kronice. Celkové je tu 5 C-čok. Keď prehodím to číslo, dostanem, že 5 C je 60. Takže jedno C musí byť 12. C-čko je 12. 2A minus 2C. C-čko je 12, takže 2A minus 24. Keď to dám na druhú stranu, tam bude 124. A 124 na polovičku je 62. Takže A-čko je 62. C-čko je 12. Ačko je 62, 60 krát 2 je 124, 124 plus 12 je 136, dám to na druhú stranu, to bude minus 76 a 76 na polovičku je 38, takže Bčko je 38. 2 Bčka, 38 krát 2 je 76. Takže 76 plus C-čko bolo 12, 76 plus 24 a A-čko bolo 62, sú 124. To je minus 100, nevychádza záporné číslo, minus 24. Dobre, konvalinky sú biele. Kde nájdete prales Boubín? Že by Šumava. Ktorý tvar patrí na miesto otáznika? Toto vyzerá to byť sčítanie. Toto keď sčítam, bude plný štvorec. Nie? Takže trojka. Hlavné mesto Slovinska, Ljubljana. Ktorý z uvedených hormónov patrí medzi ženské pohlavný estrogén? Medzi fitoplankton neradíme obojživelníky. Ako farbu má dres, ktorý nosí vedúci pretekal? Dúfam, že žltú. Aký názov niesli vikingské lode Drakari? Koľko stupňov je vnútorný uhol trojuholníka, ktorý je rovnostranný 60? Zatiaľ som tuším dal všetko správne, alebo nedal. Britská spievačka Adele má veľa hitov, za ktorý... Že by to bol ten Skyfall? No. Koľko rozdielov medzi obrázkami? Takže ideme na to. Uši. Farba 1. Dobre, farba 2. Úsmev 3. Otočená opačná noha 4. Že by len 4. Tak dáme 4. A bolo to 5.
Ječe sam zagudao uho 1, nos 2, usmev 3, otočenje 4, a to je priliš visoke, to sam si ne všimao. Roman na zapadnje nič nove, napisala Remark. Juh. Salut. Švedski režiser Bergman. Dvořák se narodil v Milahozevsi. Dvořák Milahozevsi. No, napovedi by se zišli. Ktoré číslo chýba? 1 plus 6 je 7. 7 minus 6 je 1. 41 minus 34 je 7. Odčítanie. 62 minus 15, 47. Tak je to. Čo treba odčítať od 55, aby som dostal 34, 11. 21. Dobre, toto je tiež celkom pekná nápoveda. Budem ho používať, aj keď bude, ktorý deň patrí opici. To sa mi nechce rozisťovať. F-ko. V ktorej krajine nájdeme oblasť no, Katalánsko? To by malo byť Španielsko. Ešte to mám v stave, tu nápovedu neobmedzenú. Tu sa aj hodí. Barcelona bola založená 1899. Pekný dátum. 1899. Kto použil prvýkrát slovo Robert Čapek? Nápovedy skončili. Kde divoko žijú lamy? V Južnej Amerike. Materským jazykom najväčšieho množstva ľudí na svete je čínština. No, ako sa nazýva predstavená ženského kláštora opatka, aj keby som dal abatíša skôr. Kde v Prahe sa nachádza známe zrkadlové bludisko na Petšine. Tu napísal básnickú zbierku Ohlas písni českých. Ohlas písni českých. Nezval, alebo dáme nezval. Čelakovský. Ohlas písni českých. Čelakovský. Sopka Hekla na Islande. Na čo sa používalo DDT na hubenie hmyzu? Ako sa volala ulica v Londýne, na ktorej má sídlo britský premiér Downing Street? Platina. Poto. Hlavné mesto Bielorusko, Minsk. Ktorá rieka nepatrí medzi 10 najvodnatnejších riek sveta? Vymeníme otázku. Aké tam bude číslo na vajíčku s otáznikom? To som si moc nepomohol. Nemám už nič. Peťka. Keď zoberme deviatku. Na štvorku. Tie farby niečo musia symbolizovať. Skúsime to sčítať dokopy. 9 a 4 je 13, dáme polovičku 16, 1 je 17. 13, polovička je 4, 17, 18. Takže by to bolo nejakú poradie. Ešte raz to zelené, 13 a 4 je 17, zelených je 21, oranžových 13,
plus 3 je 16, plus 4 je 17, plus 1 je 15. Nejako. Prečo tu, prečo je tu, dajme tomu osmička pri zeleno-oranžovej. Máme 13 zelených a aj 13 oranžových, že by len tak. Tak by bolo 13 fialových, tak osmička. 5 a 8 je 13. Že by to bolo tak. Hlavné mesto Španielska je Madrid. Z ktorého amerického štátu pochádza whisky z Tennessee. Mám koľko? 2 životy. 3. Ktoré si to miesto je v Taliansku? To som už mal, Verona. Najväčší svetadiel je Ázia. Ktoré dve mačky sú navzájom prepojené? Idem BG. BG nie. F. Z Ečka ide na F. Vyzerá to tak. Ečko F. Aký je výsledok? 3 dievčatka sú 15, takže 1 dievčatko musí byť 5. Dievčatko je 5, dvaja chlapci minus 5 sa rovná 1, na druhú stranu 6, chlapec sa rovná 3. Ideme násobiť. Chlapec 3, dievča 5, to je 15. Srdce musí byť 2, 15 krát 2 je 30. No a teraz, toto som už raz mal, aj mi to niekto vyriešil, takže chlapec má v ruke srdce. Chlapec je koľko? 3, srdce nám vyšlo 2. 3 plus 2 je 5. Alebo že by to bolo číslo 32. To bolo už vyšlo veľké. Takže 3 plus 2 je 5. 5 plus chlapec je 3, dievča je 5. 3 plus 5 je 8, ale sú tu až 4 srdcia. A čo som zabudol toto. Chlapec bol 3, srdce bolo 2, takže to je 5, nie? Chlapec so srdcom je 5. 5 plus. Asi urobí z toho nejaké číslo, ale aké. Chlapec bol 3, dievča je 2. 3, 2. A je tam ešte plno srdiečok. 4. Dokopy to bolo číslo 40. Len. To bude nejak niečo. Vím, že mi toto dokonca na nejakom fóre vyriešili. Chlapec 3, dievča 5. 3 plus 5 je 8 a 4 srdiečka to je 6 krát 2 je 12, 8 plus 12 je 20, dokopy to vychádza 25 a také číslo to ani nie je. Chlapec srdce, no to musí byť 5, to tam iné nie je možné. 5 plus a toto číslo ako interpretovať. Chlapec 3, dievča 5. Kde plus 5 je 8. 8 a 4 srdiečka. 4 krát 2 je 8. 8 plus 8 je 16. 5 plus 16 je 21. Neviem, čo som to zase počítal. Predtým štvrtina z 1250. Hlavné mesto Egypta, Káhira. Dobre. Tri životy stále.
Radikálna kampaň rozpoutaná čínskymi komunistami sa volala Kultúrna revolúcia. Grand Canyon du Verdon, najväčší najbližší kanion Európy. Podľa názvu to musí byť vo Francúzsku. Ešte mohlo byť aj vo Švajčiarsku. Ale je to Francúzsko. To bol prvý prezidentom USA, na ktorého bol spáchaný atentát na Lincolna. Ktorá z týchto značiek nepochádza z Francúzska? Opel. Koľko metrov meria snežka? 1602. Dobre, idem pomerne ďaleko. Prezident sa volí na 5 rokov na Slovensku, ktorý z vojenných spisovateľov dlhodobo pobýval na Kube Hemingway. Nájdeme si hneď na úvod. Žiadne číslo není správne, žiadne číslo. Takže nebude tam určite dvojka, trojka, štvorka a sedmička. Dve čísla sú správne, ale len jedno je na správnom mieste. Nemôže byť 2, 3, 4, 7, takže môžu byť všetko. Dve čísla sú správne, ale len jedno. Trojka nemôže byť, takže určite to musí byť 8, 5. Ale jedno na správnom mieste. Dajme tomu, že na správnom mieste bude 8. Tak 5 dajme tomu na konci. Dve čísla sú správne aj na špatných miestach. Osmička nemôže byť na správnom mieste tým spôsobom, pretože by musela byť aj tu správna. Takže na správnom mieste musí byť 5 jednoznačne. Takže v strede bude 5 a osmička bude na konci. Na začiatku nemôže byť. Máme tu niečo, čo končí 5-8, 1-5-8. Ale to bude toto. Ďalej som ani nepočítal. 3 náhodné nápovedy, alebo zrkadlové potom. Najväčší oceán je tichý. No, rozdiely. Pásiky dúfajme, že sú rovnako. Hlava rovnako, obočie, nos. Oči, ústa vyzerá byť rovnako, tie pramienky vyzerá byť rovnako, farba je rovnaká. Mama ako keby bola taká, ako má byť. Kocky, prvá zmena. Dobre, kniha, druhá zmena. Chlapec, farba, tretia zmena. Sa to berie ako celé tričko, tretia zmena. Ústa. Tretia zmena, tento malý, ten vyzerá byť dobre, 3 farby, normálne štvrtá zmena, iba 4 zmeny som našiel. Dobre. Keď bola spustená prvá verzia prehliadača Opera? 1995. YouTube tuším bol 2005, ak si dobre pamätám. Grand Prix USA sa týka, typujem, že automobily pretekov. Futbalisti, hokejisti sú, a hráči rugby sú najchylnejší na problémy s kolenami. Slovenská republika vznikla 1. januára 1993. Napätie sa udáva vo voltoch. Jún má 30, to som už mal. Jurský park Spielberg. Kia pochádza z Južnej Koreji. Pravé meno generálneho tajomníka komunistickej strany Stalin Džugašvili. Rón
Typujem, že vo Švajčiarsku. Dobre. Máme 4 životy. Koľko musí vážiť ovca? Musí rovnaký súčiť 500. Alebo 4x menšie, 4x väčšie číslo. 25 by to malo byť, keď to vynásobíme, dostaneme to isté číslo. Ktoré číslo chýba? Sú tam všelijako rozhádzané. Tak čo s nimi? Aké máme nápovedy? Vymeniť 50 na 50. To použijem na konci. 21. Sú dosť pravidelne tie čísla rozmiestnené. A aký je súvis medzi týmito tromi? 19, 8, 56. 2 plus 6, 8. To je asi náhoda. Nož, čo s tými číslami? Stred je dvojka. Sú tam riadky. 12, 19 to je. Ten vrchný riadok je 31. Ale to také primitívne nebude. 31. Potom to nevieme, koľko bude, tam je 11, 16, 21, 15, 56. Dáme si 50 na 50, 11 alebo 12. 11. Alebo 12, keď tam je 11, 16, 37. Čo by tu mohlo byť, netuším. Láka ma 12, nie. 11, prečo, neviem. Do akej kategórie hudobných nástrojov patrí klavír? Strunové. 3 životy. Hlavné mesto Belgická, Brusel. Leto začína marec, apríl, maj. To sú jane. Jún, júl, august. Takže v júni. Hlavné mesto Irska, Dublin. Fahrenheit 453 na Bradbury. Papeža volia kardinály. Najlepšie mesto zeme Mariánska priekopa. Dobre, za chvíľu budeme pri tých životoch. V ktorej krajine sa hovorí krajina tisícich jazier? Fínsko. Hlavným patronom Čech a Moravy je svätý Václav. Tri náhodné nápovedy, super. A teraz životy. Štyri ťažké. Ktoré minerály sú odpovedné za pevnú kosti? Dal by som železo, vápnik. Nie, vyzerá to vápnik a fosfor. Vápnik a fosfor. Svätý Patrik je patronom Írska. To leží na rozprávku z čerty, nejsou žerty. Radšej vymením. Rozprávkam princezna zlatou hviezdou. Typol by som si, keby som dával 50, 62.
ale dám využiť napovedu. Firma Xiaomi, aj to vymoním. Rovnakého typu otázky. FC zbrojovka Brno. Čo doplníme? Moc som si nepomohol. Štvrtok, streda. Prečo raz to? Pondeli. Streda. Vymením tu aj toto. Teraz budem dávať číselne. Nejaká mocina 49 by tam sa pasovalo. 5 na druhu, nie, niečo väčšie. To je 5, to je 13 na druhu. To je 14. Na druhé tu iba 49, tam 39. Ako sa nazýva skúmanie a zbieranie minci, numizmatika. Životy mám. Prvý obrazec zapadá do logickej rady. Zmena farby. Posunutie oproti smeru linie rodičiek. Toto dokonca posunutie a otočenie. Zmena farby. A sa to posúva po rohoch. To sa vždy otáča, takže bude to čierne. Toto sa dostane dole a otočí. To znamená toto. Štvorka by to mala byť. Tu dám C-čko. Múzeum Ermitráž v Petrohrade. Medzi diela Boženy Nemcovej nepatrí. Staré povesti české. Všezravec je prasa. Nie je všezravec. Aha, nie je všezravec. Krtko. Kto nepatrí do hlavnej šestice seriály Priatelia. Typnem si.